Part 2, pokračujeme vo varení gulášu o hodinu neskôr, máme už veľa hodín, bude 5 hodín, guláš vyzerá strašne pekne, ešte tam je len mäso, tá vôňa je krásna, za chvíľu sa pridá voda a ostatné ingrediencie, čo tu máme nachystané. Som zaparil, všetko sa pridá za chvíľu. A bude to dokončené o takú pol hodinku, potom sa to všetko zje a my budeme piči, ale to nevadí. To bude ešte lepšie. Pijeme pivo, máme piči, však je len 5 hodín. A ja si jedným. Takže o chvíľu to tu máme, plánovaný príchod gulášu, pol hodinka a ideme exo, lebo dneska sme rozjebani. Čo poviete vy na to? Vynikajúca situácia, ideme variť guláš, zemiaky sú skoro už pridané, všetko je rozdané. Teraz som povedal, že nejsom treba pičeniu, už je hladný. Zemiaky nie sú privarené. Tak toto vyzerá, keď niekto je hladný, týždeň nejedol a dobre mu to zajebáva. Áno, a Benita, ty čo hovoríš? Asi nič. Tešíš sa na guláš aj ty? Úplne? Áno, Yes. tak vidím na tebe. Tuto šlape, rugby, že dneska sa rozjebeme. Tešíte sa na guláš? Tešíme sa, To som chcel počuť, ale my sme potichu, mereveme.